Krásny deň vám želám. Ja som sa dneska rozhodla natočiť ďalší výklad, aj napriek tomu, že k ľavej bráne, ktorá dneska je 8.8., som už natočila, tak v posledné dni sa mi veľmi synchronicitne ukazuje téma smrti a znovuzrodenia. Cez rôznych ľudí, rôzne situácie, ako keby som, povedal by som, aj 2 týždne pred touto ľavou bránou veľmi vnímala tému smrti. A navnímavala som, čo mi chce život povedať, do akej miery sa tá téma smrti vlastne mňa dotýka. A včera mi práve prišlo, že je to vlastne tá smrť starého života, aj keď to už vnímam dlhodobejšie, ale ako keby práve v tejto ľavej bráne malo niečo veľmi, veľmi také hutné odísť. A všetko to, čím som si posledné roky prešla, čo som sa rozhodla vlastne opustiť tie pravdy, ktoré som žila, a vykročila som do úplne novej pravdy o mne, nového spôsobu života, takéto znovuzrodenie. Tak ako keby som vnímala, že cez tento portál alebo túto silu, takúto podporu toho nastavenia hviezd, sa má naozaj zanechať už z každej bunky tela niečo, čo nám už neslúži. Hovorím to vlastne teraz pre každého, kto si vlastne vypočuje tento výklad. A tým, že ak ste počúvali ten výklad, ktorý som dávala na ľaviu bránu, tak bol presne o tom, že je potrebné vlastne už pustiť to staré a dovoliť si v tej dôvere, v tom prúde spojiť sa s tou zemou, dôverovať sebe a stáť si za sebou v tej pravde a v tej múdrosti, ktorá v každom z nás je. No a včera mi prišiel večer taký vhľad, že dnes spravím taký ešte bližší výklad, čo presne má v nás umrieť. A rozhodla som sa urobiť taký výklad na 3 kôpky, takže si môžete intuitívne vybrať. Použila som vlastne, vybrala som krabičku alebo kartičky z mojej krabičky, ktoré som vyrábala vlastne ešte pred pár rokmi na liečenie vnútorného dieťaťa, ktorý som vyrábala práve vlastne pomocou kyvadla cez zdroj, a obsahuje vlastne 33 takých základných blokov alebo energií, ktoré sa mohli niekde v nás v detstve alebo v inom čase a priestore ako keby zablokovať, a pokiaľ sme tú energiu neobjali, neuvideli, tak aj keď máme vlastne 40 rokov, tak neustále sa nám vlastne ukazuje táto energia. A každá z tých energií vlastne sa nejakým iným spôsobom prejavuje. Takže si môžete navnímať, že ktorú z týchto kartičiek intuitívne si vyberáte. Môžete sa rozhodnúť vlastne buď len tak, že buď 1, 2 alebo 3, alebo podľa čakrových kamienkov, ktoré som dala. Prvý vlastne je zelená, to je vlastne čakra srdca, 4. čakra. Červená, to je koreňová čakra, to znamená vlastne úplne tá 1. čakra dole. A modrá, to je kameň hlasu, alebo teda 3. čakra. Takže si to kľudne navnímajte, vyberte a pôjdem postupne od prvej, urobím taký krátky výklad na každý blok, ktorý bude vlastne súvisieť
spúšťaním nejakej konkrétnej energie. Aby to bolo pre vás praktické, uchopiteľné a môžete si navnímať u každého z vás v reálnom živote, ako sa to môže prejavovať. Samozrejme to vždy o tom, či to s vami rezonuje a už tá vaša vlastná múdrosť si to preloží presne tak, ako potrebuje. V tom mám úplnú dôveru. Takže prvá zelená čakra, prvá kartička s kamienkom čakry srdca je blok bojko. A bojko sa vlastne prejavuje tak, že keď som ustráchaný, plachý a bojím sa ísť za hlasom svojho srdca. Bojím sa života samotného. Wow, ešte vlastne tá karta krásne ladí vlastne, že sme tam mali ten čakrový kamienok srdca, tak je to vlastne práve o tom, že sa nejakým spôsobom vlastne bojím počúvať to svoje srdce. Bojím sa ísť za hlasom svojho srdca, to, čo mi srdce hovorí. A afirmácia na vlastne ako keby preprogramovanie tej starej pravdy na novú pravdu je: som odvážny a smelý. Takto jednoducho. Som odvážna a smelá. Takže dáme si to takto ako keby taká tá hlavná esencia, alebo dám to opačne, už nová pravda. Som odvážna a smelá. A idem za hlasom svojho srdca. Takže spýtame sa najprv kartičiek, z čoho tento blok vychádza. A hneď nám vlastne vyšla karta posvetné vzťahy. Ako keby táto energia bola vlastne, alebo tento strach, bojím sa vlastne ísť za hlasom svojho srdca, veľmi súvisí aj s tým obrovským potenciálom posvetných vzťahov. Ako keby sme mali zažiť možno, ak máte podľa toho, koľko máte rokov, ale možno tu veľakrát do tých 30 rokov alebo do 33 rokov zažívame ten život pokus omyl, hej. A potrebujeme si najprv vyskúšať tie vzťahy všetky, ktoré sú v tej bolesti, kde vlastne keď otvoríme, budem to aj prepájať s tým levom, keď vlastne otvoríme to srdce do Korán, tak zažijeme vlastne vždy, keď sme sa ako keby otvorili, zdieľali nejaké svoje pocity, tak nám zrazu vlastne bolo ako keby daná tá dýka do srdca a tým pádom sme sa vlastne zavreli. Hej, to mohlo byť ešte aj v detstve, hej, že sme niečo povedali rodičom, že sme povedali niečo úprimne, čo cítime a zrazu tam bol nejaký invektív alebo niečo, kde nás niekto zosmiešnil alebo tak. A to otvorené srdce, kde vlastne tam máme, ja vnímam ako obrovský potenciál, každý, kto to počúva. Že to môže byť je to náš veľký dar, ten potenciál toho otvoreného srdca, ktorý nejak prirodzene v nás je, ale tým, že máme veľa skúseností, kde sme to srdce otvorili a potom nás vlastne to okolie ako zranilo práve, keď sme išli do tej zraniteľnosti. Práve teraz som bola včera s kamoškou, sme sa boli prejsť v lese a práve hovorila, že ona má 2 psíkov a že ona vie, jak oni ju projektujú, hej, že tak, jak ona sa cíti, tak aj oni sa cítia, že a je najšťastnejšia, keď oni si láhnú vlastne na chrbát s tým, že majú brúško hore. Hovorí, že to psíky vlastne vtedy sú v tej najzraniteľnejšej polohe a vtedy vie, že sa cítia v bezpečí a tým pádom aj ona vie, že ona je akože dobre. Že sa nebojí vlastne zaspať, keď je človek spí v tej vlastne najzraniteľnejšej dobe, keď vlastne nevie o sebe a je s tým srdcom ako keby hore, úplne s otvoreným srdcom, tak to je tá dôvera. No a
My sme to skúšali vlastne na začiatku, v začiatočných rokoch svojho života s tou naivitou, keď je dieťa, alebo potom aj v tínedžerskom veku. Myslím, že to mnohí z vás poznajú, že aspoň ja môžem za seba hovoriť, že tam bola tá krásna naivita, tá radosť z nejakého prichádzajúceho vzťahu, s otvoreným srdcom vlastne ideme do každého vzťahu a tak, že nie sú tam ešte tie skúsenosti. A ťaha nás to vlastne, je to prirodzená súčasť nás, lebo ten duch, to vedomie v nás vlastne túži po tom prepojení, po tých posvetných vzťahoch. Po tom zaklapnutí vlastne tých protipólov, hej, kde to ladí, kde vzájomne si vymieňame naše radosti, aj strasti a je to v tej vzájomnej podpore a dôvere. A vtedy, keď sa to vlastne tie protipóly prepoja, tak sa to, čo krásne v nás je, ešte vlastne znásobí a to, čo nás bolí, tak vlastne sa rozpúšťa oveľa jednoduchšie. Hej. To je vlastne v tých posvetných vzťahoch, ktoré kde to ladí, hej, kde to je proste v tej ľahkosti. A toto je ako keby z tohto to vychádza vlastne tá bolesť, pretože to bola naša najväčšia túžba, odkedy sme sa narodili. To spojenie s matkou, to spojenie s tým životom a v tom praktickom, reálnom živote spojenie s tými ľuďmi. A či už ide o partnerský vzťah, o kamarátsky vzťah, tá láska ako keby nemá úplne, alebo aj so zvieratkami, s dieťaťom, hej, že je to vlastne to súznenie tých duší. Takže my sme sa preto vlastne potrebovali zraniť. Ak tam ešte bola nejaká pochybnosť o tomto, tak sme si to potrebovali zažiť. A následne vďaka tejto skúsenosti znovu v tej odvahe otvoriť to srdce už nie v tej úplnej naivite, ale zároveň si ponechať tú detskú ako keby otvorenosť, ale už tej múdrosti, kde viem rozlišovať, kde sa plne otvoriť a kde proste len stojím ako keby s tými svojimi hranicami. Čo sa aktuálne vlastne v našom živote deje, kde sa vlastne nám to ukazuje, tento bojko alebo tá energia. No, je možné, že vlastne práve buď v tomto období tej ľavej brány môžeme zažívať určitú práve skúšku, hej, v tejto oblasti. Tak si môžete navnímať, kde vlastne máte to zavreté srdce, kde ako niečo v zmysle, že radšej ako sa tak zhrbím a neukážem tú svoju autenticitu, to, čo cítim, nejdem v tej odvahe v súlade so svojím srdcom, hej, to môže byť aj v tých praktických krokoch, že niečo cítim, že chcem urobiť, ale radšej ako keby sa stiahnem a nedám nikomu vedieť, čo cítim, len aby teda dobre bolo, hej, alebo aby som nebol vlastne zranený. Tak tuto práve prichádza vlastne tá skúška momentálne aj v nás, možno to môžete cítiť na nejakých úrovniach. Cítim, že toto je dosť teda o tých vzťahoch, ten výklad. Ale môže to byť samozrejme aj v práci, kde vlastne tie posvetné vzťahy môžu byť aj s kolegami, hej, alebo kde môže dôjsť vlastne k nejakému prepojeniu, kde si proste rozumiete aj bez slov, hej, so šéfom, s kolegami a tak ďalej. A tá skúška je dovoliť si tie skúsenosti toho zranenia z minulosti pretaviť na tú vnútornú múdrosť a silu, kde už nie som to malé dievčatko alebo ten malý chlapec, ktorý, ja neviem, sa prisaje na hocikoho a proste jasné, hej, že manipuluje so sebou v tých vzťahoch, pritakáva, keď len šúcha nožičkami, jak sa vraví, alebo je v tej agresii a hej, nevedome manipuluje alebo vedome manipuluje so sebou, s druhými, práve skrz toho bojka, čo sama viem, že som veľakrát robila a potrebovala som si naliať toho čistého vína, že síce som nemanipulovala vedome, ale keď sa človek bojí, tak podvedome vlastne vytvára určitú energiu, aby vlastne ten druhý robil niečo, kde ja sa cítim bezpečne. A tuto je tá skúška, tá výzva, byť v tej odvahe, že všetko sa deje v súlade so mnou a keď ja stojím v tej pravde a dôverujem, naozaj, ale tak skutočne sa otvorím v dôvere tým ľuďom,
tak som v bezpečí. Aj moje srdce je v bezpečí, lebo tú ochranu si tvorím sama. Ono vlastne aj všetky tie zranenia, ktoré sa vám stali v minulosti, ktoré sa mohli stať v minulosti skrz tie vzťahy alebo nejaké iné situácie, sa udiali práve skrz to, že bolo tam presvedčenie, že vlastne sme v tej dôvere, ale bolo to vyosené do tej prílišnej naivity, alebo do toho by som povedala tiež tej nevedomej manipulácii, že ja keď budem, ja neviem, dobré dievčatko, alebo keď budem odovzdaná totálne tomu druhému, alebo akokoľvek sa vám to mohlo prejavovať, tak si tým vlastne bartrujem niečo späť, hej. A to nie je vlastne tá skutočná dôvera, to nie je tá skutočná láska, tá sloboda v tých vzťahoch. Je to stále len barter, len vyosený druhým smerom. A tuto máme tú skúšku. Spojiť sa plne so svojím srdcom a vlastne ako robiť presne to, čo cítim. Komunikovať, robiť v slobode a dôverovať, že som v bezpečí. A práve vtedy, keď my si budeme vedomi seba a s tým otvoreným srdcom a vedieť sa aj seba zastať a stáť za sebou, keď to je treba, tak vtedy sme pod tou najvyššou ochranou a vlastne nie sa čoho bať. Chcela som sa spýtať, že čo je vlastne prostriedok, čo nám môže pomôcť vlastne v tejto skúške. A krásne vyšlo, ešte vlastne to ladí s tými posvetnými vzťahmi. Je to spojenie. 6. A to je presne ono vlastne. To je to prepojenie, alebo to spojenie tých protikladov. Čiže my keď sme vlastne, je to ten žensko-mužský princíp, ktorý vlastne v prvom rade potrebujeme vyladiť v sebe, aby my sme jednak mali tú stabilitu v sebe, cítili tú mužskú stabilitu a zároveň podporili tú ženu, otvorili sa tomu ženskému príjmaniu, vyladeniu, kde vlastne sme v tom kľude, v tom príjmaní tých hladov, kde ako keby si dovolujeme vlastne byť s tým otvoreným srdcom a príjmať tie zmeny. Hej, že je to vlastne ten tanec dvoch energií, čo určite mnohí z vás vlastne vedia presne, o čom vlastne hovorím. Že ak všetko v živote vlastne v tej rovnováhe, tak aj v tých vzťahoch, v tom spojení, keď sa to zdanlivé čierno-biele spojí, tak z toho vlastne vznikne krásna dúha, ktorá má všetky farby. A to je tá harmónia. A je to zároveň vlastne to prijatie každej časti v nás, že čo sme si kedysi mysleli, že sme príliš, alebo málo, alebo tak teraz si stať v tom, že toto som ja. Hej. Ukazujem svoje farby presne také, ako sú, ako ten páv, hej, že on proste pyšne ukáže tie svoje oká na tom svojom farebnom závoji a píši sa tým. A je to v poriadku. Presne takto máme ukázať vlastne všetky svoje farby a to je to otvorenie srdca. A keď my vlastne spojíme tie protiklady v nás, zdanlivé protiklady, tak to všetko spolu ladí a zapadá to do seba nádherne vlastne v tom posvetnom vzťahu v prvom rade samého so sebou. A keď my budeme mať posvetný vzťah samého so sebou, to je vlastne aj to, z čoho to vlastne vychádza, že my sme si niekedy povedali, že chceme žiť ten posvetný vzťah samého so sebou. A keď to tak je, potom môže prísť aj ten druhý, ktorý nám to bude vlastne ako keby zrkadliť, ten náš vzťah s nami. Aká podpora nám ide z hora, alebo aká aktuálne energia ide z hora? Pustovník, ten sa tu bude asi vyskytovať často, lebo zatiaľ vo všetkých výkladoch, vlastne aj v tých predchádzajúcich dvoch, ten pustovník tu je
Je to tak. Tento rok je naozaj rokom deviatkovým. To znamená, že je to rok pravdy, takže my potrebujeme vlastne už vstúpiť do vlastnej pravdy, ísť do toho vnútra, rozsvietiť tam svetlo a rozhodnúť sa pustiť už vlastne v tomto prípade toho bojka, toho strachu byť sám sebou i za hlasom svojho srdca. A to nájdem vlastne práve v tom zvnútornení sa. Hej. Nenájdeme to niekde vonku, keď budeme hľadať niekde von. Všetko je to vlastne v nás, vnútri, v tom tichu, v tej samote. Dovoliť si byť sám so sebou. Možno dneska, ak toto budete počúvať, keď stihnete to počúvať ešte dneska, práve na Leviu bránu, alebo zajtra je spln 9. práve, tak možno práve na ten spln 9. to bude krásnym takým iniciačným momentom, keď si dovolíme byť sami so sebou. Nie každý to má v tej ľahkosti, ale keď si to dovolíme aspoň na pár minút, na chvíľku, len sa tak spojiť sám so sebou, je to obrovský dar, ktorý môžeme sebe dať. Aká je podpora vlastne od okolia? No, je to ako keby, to je zaujímavé, že je to vlastne taký protipol, neviem, protipol, ale ten pustovík mne ako keby vždy si predstavím takéto sťahovanie tej energie dovnútra. A to univerzum je vlastne ako keby rozpínanie práve dovon, hej, že je to vlastne taká proste radosť, hej, že vlastne aj tá žena vnútri vlastne ako keby tancuje v tom vesmíre, v tých farbách. A to je zase vlastne tá rovnováha, že ja práve tým, ako idem do toho vnútra a stiahnem si tú energiu do seba, tak potom o to viac sa môžem rozpínať a radovať z toho života. Hej, že následne vlastne, keď dôjde k tomu nejakému vyladeniu vnútri, k tej integrácii, k uvideniu toho, čo chcem pustiť, tak zrazu potom môžem vlastne ísť viac dovon. A tam je ako keby, keď som sa pýtala, že tá podpora od okolia, tak vlastne vám prídu následne vlastne tie situácie, kde môžete vlastne tú radosť potom, ako keby sa tým pustením toho bojka vytvoril potom následne priestor v tom živote, kde môžete ísť odvážne do toho sveta, hej, v tej smelosti, že toto som ja, túto sú tie moje farby. A začínam vlastne svoju novú. No a som sa pýtala, kam to smeruje odpútanie. Takže vlastne to, čo vlastne sa teraz naozaj deje, je toto odpútanie sa vlastne od toho bojka. Hej. Odpútanie sa od toho, čoho sa bojíme, a od toho od tej manipulácie a vlastne otvoriť ten obrovský tvorivý potenciál v nás. Práve tým, že to proste už v sebe zanecháme, pustíme. Navnímajte si vlastne v praktickom živote, keď máte nejaký vzťah alebo čo, kde nie ste autentickí, kde prehltnete, hej, kde zostanete strnulí, paralizovaní, nie je to jednoducho v súlade, v tej harmónii mysle, srdca, tela, hej, že nekonám, nerobím to, čo cítim. A tam potrebujete vlastne prejsť so skúškou tým, že to vlastne rozhýbete, možno najprv na malých veciach, možno potom na väčších. Vy už vám ten život, keď sa rozhodnete, urobíte to rozhodnutie, ten život vám prinesie vlastne tie situácie, kde sa to môže prejaviť. No a ešte si dáme vlastne 3 karty zo šamanských. Takže dám si, že z čoho to vychádza. Z hľadaní duší. Čiže to len, ja tam nemám čo dodať, lebo to tak nádherne ladí tie karty. Je to o tom, aby sme naozaj sa prepojili s tými dušami, s ktorými to ladí. A my, keď nie sme samými sebou, my si potrebujeme toto uvedomiť, že my keď sme bojkovia, keď sa bojíme byť sami so sebou, lebo tam nám, čokoľvek v hlave rozpráva, že keď ukážem svoju pravú tvár,
tak ma nikto nebude mať rád, takže toto všetko vlastne normálne pustiť, nechať to v tej ľavej bráne alebo za tou ľavou bránou, tam to opustiť, zlieknúť normálne jak ten had, lebo teraz je aj rok hada, zlieknúť tú starú kožu zo seba a uvedomiť si, že vlastne tie duše, ktoré majú byť tou podporou, nie je možné, aby sme ich vlastne v živote si vôbec zhmotnili, alebo aby k nám prišli, kým nie sme sami sebou, lebo oni nás nerozpoznajú. Oni nás nepoznajú, kým sme v tej koži, v ktorej nie sme sami sebou, hej, ktorá nám nesedí. Idú okolo a vlastne nezacítia nás, hej, lebo necítiť tú pravú esenciu z nás. Ako náhle my zliekneme tú starú kožu a začneme byť sami sebou, tak v tom momente môžu tie duše vyladené na našu rezonanciu vlastne k nám prísť. Takže tam vlastne niekde my sme túžili po tom, čo sa aktuálne deje, alebo čo nás môže vlastne, kde máme upriamiť pozornosť, znamení. Hej? Takže ono, ako to máme vlastne aj v tom stĺpci, tá skúška prichádza a my ju rozpoznáme na základe, že sleduj znamenia, hej. Sledujte synchronicity, niečo, čo ako keby tak vykúka trošku viac v tom živote, tak spozornieť, hej. Byť ako ten vták alebo ten orol, ktorý má ten nadhľad a vníma, čo sa deje, hej. Čo potrebujem vlastne uvidieť o sebe. Možno niekto ani si vlastne stále neuvedomuje, že nie je autentický alebo nie je v pravde, alebo tak dlho žije vlastne v tom programe, že je presvedčený o tom, že to je on. Hej? A tam to, ako si to zvedomiť, či to tak naozaj je jediná cesta, ako sa pri tom cítim. Hej? Či mám úplnú ľahkosť, je taký ten až otvorený žalúdok, otvorené srdce, kde sa môžem rozliať, byť sama sebou, alebo cítim v tých situáciách niekedy strnulosť, nejaký podvedomý stres, hej, proste ako keby tak niečo pokrčené bolo vo vašom tele, hej. To sú ešte také jemné príznaky, hej, potom sú samozrejme také silnejšie, kde už, ale myslím, že v tom prípade o tom každý vie, že to nie je jednoducho v ľahkosti bytia. A sledovať znamenia, ten život vás povedie, kde presne je potrebné vlastne zvládnuť tú skúšku, aby mohlo dojsť tomu rozpínaniu vlastne tej radosti vo vás. Život vás povedie cez tie znamenia. No a následne môže dojsť k tomu spojeniu, prepojeniu, odpútaniu a čím to podporia ešte šamanské karty. A neobmedzeným možnostiam. To je nádherné. Takže tam to smeruje, že naozaj vlastne my zrazu, keď pocítime, že toho bojka zanecháme, hej, že vlastne zrazu zistíme, že my vlastne ako keby sme sa znovu narodili do tej slobody, že veď ja môžem toto a vlastne kam ma tá myseľ pustí a zároveň v tej pokore, nie v tom egu, že teraz idem si ako dosycovať ego nejakými, ale pokiaľ človek ide v tej pokore, tak naozaj zrazu postupne zistí, že tie možnosti sú až neobmedzené, pretože keď sme v súlade s tou odvahou a zároveň v tej trpezlivosti s tou spoluprácou s tým Bohom, s tým zdrojom, tak nám prinesie ešte viac, ako sme si mohli predstaviť. Nádherné. Tak vám ďakujem. Teda prvej skupinke, ktorá sa rozhodla vlastne vybrať si práve zelený čakrový kamienok a liečenie srdca. Takže nech vám som odvážna a smelá. Kľudne si to dneska opakujte. A teraz ideme na druhý kamienok a druhý blok, ktorý je vlastne to bezpečie, alebo vlastne tá prvá čakra koreňová a tu nám vlastne vyšlo alkoholík. A vlastne táto karta tento blok sa prejavuje tak, že keď mám pocit, že môj život nie je pravdivý a v láske. A na to afirmácie je žijem v pravde a som pravdou.
alkoholik samozrejme nemusí byť prvoplánovo len o alkohole, ale veľakrát sa to tým alkoholom prejavuje, že ľudia, ktorí vlastne, keď sa utiekame vlastne k alkoholu, tak je to ako keby, že sme chceli tú realitu, ktorá sa nám deje, ktorá sa nám prejavuje, ako keby až otupiť, hej? Pretože tá pravda, ktorú aktuálne žijeme, sa nám nepáči. A to vlastne krásne súvisí aj s tým, no tá prvá koreňová čakra je pre mňa ako to úplné ako bezpečie. A ja keď sa necítim byť v pravde a v tom bezpečí, v tom fyzickom, tom najhrubšom vlastne tom, ale samozrejme aj emočnom, to spolu súvisí, ale že sa necítim v bezpečí, tak vlastne radšej otupím tú realitu, je to pre mňa znesiteľnejšie, hej. Takže môžete si navnímať, kde sa vám to, nemusíte vôbec, ako sa vám to prejavovať skrz ten alkohol, môže to byť akákoľvek možno iná forma, možno aj závislosti, alebo to môže byť závislosť na vzťahoch samozrejme, ale nejaký spôsob, ktorým chcete vlastne prekryť tú pravdu, ktorú aktuálne žijete. Alebo tú realitu, ktorú žijete. Takže pozriem sa, čo nám vlastne karty chcú povedať. Takže najprv, z čoho to vlastne vychádza, tento ako keby pocit, že nežijem svoju pravdu. My sme niekedy už v minulosti vlastne cítili, tak jak ten prvý výklad bolo o tých vzťahoch, tuto vnímam, že je to vlastne o celkovo potrebe spolutvoriť tento svet. Ako keby to viac bolo o tom, o tej misii našej, alebo tej túžbe vidieť ten svet v tej pravde. Teraz nehovorím o tom mikrosvete, ktorý žijeme vlastne v domácnosti, ale celkovo vlastne, skôr mi tu prídu také celoplanetárne vlastne ako témy alebo vízie, že niekde to naše vedomie vnímalo, že je tu možné vlastne vytvoriť na tom svete, alebo vidieť ten svet v tej pravde a skrz to srdce. A my sme zase opäť, ak to bolo, potrebovali vlastne zažiť tú ako keby bolavú pravdu o svete najprv, hej. Keď niekto, ja neviem, sleduje všetko možné, čo sa neustále sa v tom svete dejú ako hrozivé veci, keď to človek sleduje, hej, že vojny, utrpenia, rôzne, hej, choroby. Človek, keď vlastne to sleduje, keď sa rozhodne to sledovať a dá tomu tú pozornosť, tak naozaj je to veľká ťažoba, je to veľmi náročné to vôbec celé vstrebať. A je možné, že keď to človek vlastne vidí, tak vlastne nechce to vidieť, hej. Ale zároveň tomu nejakým spôsobom dáva tú pozornosť a je to veľmi bolestivé pre ňo. Takže radšej, alebo ja neviem, samozrejme mohlo to byť aj, neviem, videl nejakú bolestivú pravdu o rodinnej nejakej záležitosti, o rodičoch a tak ďalej. A bolo tam nejaká obrovská túžba vlastne, že však ako veď by to mohlo nejak fungovať aj inak. Niekoho samozrejme vidí hrozitanské veci v politike alebo hej, v nejakých iných veciach. A vidí tú frustráciu, že s tým vlastne nevie nič robiť. Že tam není veľakrát to spojené s tou bezmocnosťou, že tak radšej vlastne sa otupím alebo čokoľvek, lebo vlastne aj tak ja som bezmocná. Čiže toto z nejakej takejto vlastne skúsenosti môže vychádzať vlastne práve ten blok alkoholik. Čo sa aktuálne deje? A aktuálne prechádzame vlastne skúškou tej trpezlivosti a dôvere, že sa všetko vyľaďuje presne tým správnym spôsobom, keď my si dovolíme vlastne ako keby jak tá materská láska objať svoje vlastné vnútorné dieťa v sebe. Hej, že byť v tom, že možno nechcieť, možno tam bola obrovská, cítim ako keby v minulosti túžba už to zmeniť, hej, už vlastne urobiť tú nápravu, jak taká Johanka Zarku, a ja som to mala, že už ísť do tej akcie a bojovať za tú pravdu, hej,
ja neviem, v školstve, v zdravotníctve, v politike, kdekoľvek sa vám môže tá téma ako keby objavovať. Lebo fakt tu vnímam také tie témy až globálne, alebo niekoho spína, hej, ja neviem, príroda, hej, že sa znečisťuje, čokoľvek je tá vaša téma. Tam je dôležitá vlastne tá trpezlivosť lebo aj kým sa narodí dieťa, tak to chce 9 mesiacov. A je dôležité, že tá trpezlivosť nám prináša postupné vyjasnenie tej pravdy, tej novej pravdy v nás. A paradoxne, kým sa to udeje, tak my uvidíme, že všetko je vlastne v poriadku, presne také, aké je, ale že nám sa začne vlastne ukazovať v našej realite pravda, že zrazu zacítime to pustenie také tej zodpovednosti vlastne za tie všetky pravdy sveta, lebo tu je naozaj tak obrovská škála tých pravd a aj tých utrpení, ktoré ľudia prežívajú, že my potrebujeme vlastne pustiť tú zodpovednosť za všetkých a uvedomiť si, že jediná zodpovednosť za pravdu, ktorú žijem, je tá moja. A ja keď sa rozhodnem vlastne žiť novú pravdu, ktorá bude jasná, čistá a v súlade s mojim srdcom, tak vlastne aj ten blok sám odíde. Čiže vlastne ono ako keby ten blok už odchádza, ako keby som povedala, len buď v tej trpezlivosti, hej, lebo sa ti postupne vlastne vyjasňuje tá hmla nejaká, ktorá vlastne nejaké presvedčenie o tom živote, o tom svete, že sa to nedá zmeniť a že je to tu strašidelné a kam to tu speje, tak to je presne to, čo spôsobuje vlastne potom tie závislosti a potrebu otupiť. No, kam to vlastne celé nejako, to je vlastne práve otázka, kam to celé nejakým spôsobom speje, alebo kam sa to, alebo čo je pre nás vlastne takou výzvou, sú posvetné vzťahy. Hej. Čiže tam tá výzva, keď my sme v tom boji, v tom živote s tou pravdou, pre nás je naozaj výzva otvoriť sa práve tomu spojeniu a že nám môže byť vlastne tým kľúčom práve prepojenie sa s tými, s ktorými to ladí, v ktorým je to v ľahkosti. A ty to vieš, vy to rozpoznáte, keď to zacítite u niekoho, že toto je tá esencia, ktorá ladí s tým, ako vnímam ten život ja. Hej. A tak si vlastne postupne vytvoríte ten svet v tej pravde, kde sa vám bude dobre žiť. A to není život v ilúzii alebo nejaké odpútanie sa od reality. Nie. To je, že vyberám si vedomo tú pravdu, ktorá mne ladí. A to je práve skrz vlastne tie vzťahy. A aká podpora vlastne ide z hora. Radosť. Takže budete mať, je tam tá podpora teraz z hora, ktorá vás naozaj bude nabádzať na to, aby ste začali ten život oslovovať. Vlastne z toho utrpenia, kedy ste si proste dávali tú hlavu do rúk, že preboha, že toto čo je za svet, kde sa toto všetko deje, tak skrz tú dôveru, tú trpezlivosť, tú starostlivú lásku k sebe sa postupne ako keby to majstrovstvo aj zmajstrovali aj tú myseľ, ktorá furt vás presvedčila o tom, aké je to tu hrozné, ten negativizmus, hej, tak zrazu keď pochopíme, že všetko je to vlastne sa deje pre nás, nie nám, ale pre nás. A aj to hroziteľské, čo sme predtým videli, je vlastne len akýmsi ukazovateľom nejakého presvedčenia v nás, toho videnia, toho čierno-bieleho videnia, hodnotenia toho sveta.
A keď to vlastne všetko pustíme, že keď to vlastne v nás zomrie, že a dosť, hej, tak dostaneme obrovskú podporu zhora na radosť. A že sa môžeme vlastne ako tie deti začať v tom živote hrať. Aká je vlastne podpora od okolia. No a príde nám možno aj príležitosť, ja neviem, hej, že tam naozaj v tej realite príde možnosť spievať, tancovať, čokoľvek, hej, že ako keby tým prostriedkom pre vás mala byť aj tá hudba, tá radosť, hej. To je to, kde treba upriamiť tú pozornosť. A skrz tú hudbu možno uvidíme, že koľko je vlastne krásnych, pravdivých vecí v tomto svete. Lebo je ich mnoho. A ja ich vidím, koľko úžasnej podpory, koľko úžasných vecí sa v mojom okolí deje. A ja keď tomu dávam pozornosť, tak to sa vlastne naozaj potom znásobuje. A to není v tej najvite, kde už ako predtým, že všetkému dôverujem neochvejne a nevadí, že tam cítim trošku, ale nevadí, zakriem oči, mávnem rukou. Nie. Ako náhle cítim, že mi niečo neladí, tak do toho nejdem, hej. Ale keď cítim, že mi niečo ladí a že ma to tam ťahá, tak tam už s tým otvoreným srdcom sa idem do tej radosti, do tej hudby, do toho tanca a proste hrám sa ako to dieťa. A zrazu zistím, že Bože, na tomto svete je tak úžasné byť a žiť. A kam to celé teda smeruje? Wow, do priateľstva. No, ja toto úplne vnímam, že toto je skôr výklad ako keby do takého celostného, globálneho možno vytvárania tých priateľstiev, hej, tie dohody duši, kde môžem byť priateľom vlastne možno aj s niekým, o kom som si kedysi myslel, že má úplne iný názor ako ja na niektoré veci, hej, politické veci, tam sa väčšinou ľudia dohádajú, alebo na nejaké hocičo, hej, to môže byť prístup k zdraviu, alebo hej, že kde som tvrdil, že preboha ten toto a táto toto, ako môže toto povedať. A zrazu my, keď ideme do tej pokory a uvedomíme si, že nič nie je čierno-biele, hej, tak zrazu v tej trpezlivosti, keď sa zastavíme a vlastne, že sa nám vyjasnia tie pocity, tak uvidíme, že vlastne aj ten človek má tak trošku, hej, pravdu, že aj tá jeho pravda není úplne tak od veci. Keď nemáme ten rezolutný názor na niečo a dovolíme si, ak napríklad nás to k tej bytosti ťahá, že nám to tam ladí, jediné, na čo mi vadí, je nejaký jeho názor na niečo. A keď si to dovolíme rozpustiť, tak zistíme, že tam vlastne žiadny problém nie je, pretože názor môže mať hocikto na hocičo a každý to vidí zo svojho uhlu pohľadu, ale my si uvedomíme, že to najdôležitejšie je to priateľstvo, to súznenie duši, že si s niekým rozumiem, že si s niekým ladím, že mi je s ním dobre, keď s ním som. Keď sa zrovna nebavíme o nejakých tých rozdeľovacích témach sveta, tak nám to naozaj ladí. A to je to pravdivé. To je tá pravda, hej. Kde máme upriamiť pozornosť. No a ešte sa spýtame teda šamanských kariet. Takže z čoho nám to vychádza? Práve ten blok alkoholu alebo nejaké závislosti. No, to je presne to, že budem hovoriť ten alkoholizmus alebo tá závislosť vlastne vychádza z toho, keď nepríjmame všetko také, aké je. Hej. A tá karta, to je vlastne, že všechno je, jak má byť, alebo všetko je, ako má byť. Aj perfekcionalizmus, taký ten, ako perfekcionalizmus je za mňa super, ale naozaj, keď je využiť ako upriamený na to vedomo, niekedy nás nejakým spôsobom obmedzuje našu slobodu, tak veľakrát vychádza z toho, že potrebujem napravovať vlastne tú realitu, aby bola presne dokonalá takú, ako si ju ja predstavujem. A tam je potreba vnímať, že je to vlastne pýcha, hej. Keď my máme presvedčenie, že ako má ten svet vyzerať.
A my ako náhle ideme do tej pokory a vlastne uvedomíme si, že všetko je tak, jak má byť a už teraz je všetko v rovnováhe, pretože keby nebolo, tak sa tu celý svet zrúti, lebo tá energia drží na princípe rovnováhy. A že ak sa nám ešte ukazuje nejaká bolestivá realita, tak len preto, že ešte niečo sme v tej trpezlivosti neobjali ako to dieťa. Že my potrebujeme vlastne aj to ako keby ten blok alkoholika v sebe objať, lebo sme možno v detstve videli nejakú pravdu, ktorá sa nám javila a sme si k tomu vytvorili odpor. A ako náhle si uvedomíme, že aj vtedy bolo všetko presne také, aké má byť, tak sa tam pustí nejaký odpor a zrazu postupne sa nám vlastne prestanú diať veci, kde by sa ten odpor vôbec dial. A naopak pre oveľa viac sa nám začnú ukazovať tie vzťahy a v tom priateľstve, v tom ladení, v tom, keď si ani nemusíme veľmi vysvetľovať veci, proste vieme, hej. A kde sme podporení, kde môžeme naozaj v tej odvahe byť sami sebou. A proste spievať, radovať sa. A nikto nás nebude mať za blázna. Na čo máme teraz ako upriamiť pozornosť ešte na tú rovnováhu. Teraz som o nej rozprávala, čiže vlastne myslím, že tam je všetko jasné. Všetko vidieť, upriamiť pozornosť na to, že všetko je v rovnováhe. Všetko je v rovnováhe. A pokiaľ nám sa ako projektuje do sveta nejaká nerovnováha, tak to je len znak toho, že potrebujem to vlastne vyvážiť v sebe. A ako náhle tam nebude ten odpor, nebude tam to súdenie, to hodnotenie, ten negativizmus, hej, a tak ďalej, tak ono vlastne sa to všetko krásne vyladí. A kam to smeruje? Do tvorivosti. Krásna karta, ja milujem túto kartu tvorivosti, pretože to je to, kde vlastne sú to tie, jednak v tej karte vidím aj tie plné poháre, čo je tá láska, emócie, zároveň vlastne tá fontána tej očistý, zároveň tá tvorivosť, kde sa nechám, že je to ten gejzír toho života v nás. Aj napriek tomu, že to je tá voda, tak ja v tom vidím ešte aj tú vášeň tej tvorivosti, toho zážahu, kde z tej bezmocnosti, z tej frustrácie, kde sme odmietali ten svet, ako vyzerá, zrazu vznikne sa pustí tá bezmocnosť, tá frustrácia, alebo si uvedomíme, že vlastne ja to tu môžem tvoriť. Hej. A že to vychádza z určitého toho majstrovstva tej mysle. A že tá myšlienka, ako na počiatku bola tá myšlienka, hej. A tá projekcia nie je prvoplánová, ale my si projektujeme tie veci, ktoré vlastne sú aj nie úplne v tom vedomí a vychádzajú práve možno z týchto odporov, keď niečo nám neladí, hej, a niečo v nás je potlačené, tak sa nám to potom projektuje v tých myšlienkach a potom sa vlastne nám to následne ukazuje v tom svete. A my keď vlastne vyladíme to vnútro do tej neutrality, do toho vlastne, až by som bola takého nič, kde je všetko v poriadku, tak sa nám tam otvorí vlastne tá mysl pre tú radosť. A tá prirodzene vlastne smeruje k tej tvorivosti. A zrazu nám prichádzajú inšpirácie, čo všetko by sa v tomto svete dalo vytvoriť. A nie z pozície, že idem ten svet zachraňovať. Hej. To z môjho pohľadu nie je cesta k šťastiu a k slobode. Keď my uveríme, že my sme tu na to, aby sme svet zachránili, tak je to cesta k vyčerpaniu sa. My sme tu na to, aby sme sa radovali a zároveň veľmi prirodzene liečíme ten svet alebo vytvárame tú radosť v tom živote a tú rovnováhu tým, že my sme v tej radosti a v tej rovnováhe. A tou najprirodzenejšou cestou inšpirácie a rozsievania toho svetla len tým, že sme autentickí, že vytvárame tie úprimné priateľstva v pravde,
a zároveň v tej trpezlivosti vieme, že všetko je ako má byť a v rovnováhe, tak sa dejú zázraky a tak sa tvorí ten život v pravde. Keď my s nami žijeme tú pravdu, ktorá s nami ladí. No, nádherné. Takže ďakujem vlastne aj druhej skupinke za to, že ste tu takto so mnou zdieľali tento priestor. A ešte sa pozrieme na tretiu skupinku. S týmto modrým kamienkom. A tu je blok nezhovorčivec. Čo je nádherné, lebo práve modrý kamienok, je to vlastne tretia čakra komunikácie, hej, vlastne na krku. A vyšla nám vlastne kartička nezhovorčivec, ktorá vlastne práve ja vám môžem vlastne aj prečítať. Tu je. Nehovorím, lebo sa bojím reakcie a nechcem vyvolať konflikt. Tak toto bude pravdepodobne pre všetkých, ktorí majú vlastne úplne zablokovanú tú tretiu čakru, kto nemá veľmi prirodzene vlastne tú komunikáciu. Hej, mám kamarátku, ktorá práve mala so štítnou žľazou problém a nemala rada, alebo mám ich vlastne viacero vo svojom okolí, ktorí sa vlastne stránia tých konfliktov. A kto nevie dokonca si ani zakričať, hej, že normálne hlasivky má úplne, moja mamina má napríklad, že ona nevie kričať. Ona si uvedomila, že nevie proste si poriadne zakričať. Reálne hlasivky nefungujú. Takže tá afirmácia na to je hovorím bez strachu a otvorene. A ten hlas je naozaj pre nás tým prostriedkom zhmotnenia vlastne aj tej pravdy, púšťania toho strachu. No je to neskutočne liečivý nástroj, ktorý má tú svoju vlastnú rezonanciu. Každý z nás, tak jak máme jedinečné DNA, tak každý z nás má jedinečný hlas, hej. A my to môžeme vlastne využiť práve na prejav našej autenticity a na liečenie všetkého, čo v nás ešte nie je v tej pravde, čo nie je uvoľnené. Ja to stále opakujem, ale keby som mala len jednu vec poradiť niekomu, kto nežije ľahko zbytia a v radosti, komunikuj, čo cítiš. Komunikuj svoje pocity. A veľmi rýchlo sa začnú veci ukazovať a diať a čistiť. Lebo jednak sa nám prečistuje telo tým, že to vyjadrujeme, naša myseľ, naše srdce a zároveň sa to dáva do tej reality, kde vlastne to okolie vníma, čo my cítime. Z čoho to vychádza? Z potreby žiť bezpodmienečnú lásku. Z potreby vlastne vyjadrovať tú bezpodmienečnú lásku. Hej. Taký ten bezodporový stav, kedy nemusíme v tom krku vlastne furt prehltať tú guču v hrdle, hej, kedy máme stres vlastne sa vyjadriť. Jednoducho tá komunikácia ide skrz vlastne, keď tá komunikácia ide skrz pravdu, tak automaticky ide skrz bezpodmienečnú lásku. A nie prvoplánovo, že musíme prvoplánovo neustále len hovoriť krásne, pekné slova. To je práve veľakrát opak. A nemusíme byť ani dobrým chlapcom, ani dobrým dievčatkom, ale komunikovať pravdu, to, čo cítim, čo vychádza z toho vnútra. A to je ten bezodporový stav pre mňa, pretože nejdem niekoho poučovať, nejdem niekomu kázať, čo má robiť. Ja len hovorím, čo cítim. A to nie je posudzovanie, to nie je hodnotenie, to nie je presvedčanie niekoho o vašej pravde. To je úplne iná energia. To je len vyjadrenie tej vašej pravdy. A pravda lásku umocňuje. Takže z tejto potreby to vlastne vychádza. Čo sa aktuálne v nás deje? Prebudenie. Hej. Je to ako keby práve tá brána pre mňa, alebo to prebudenie skrz tú leviu bránu možno, čo teraz vlastne ňou prechádzame,
Uh, je to ako keby to, že sa ráno niekedy zobudíme a uvedomíme si, že aha, tak toto je. Niečo v tom zmysle. A my vlastne ako keby keď sa prebudíme, tak zrazu sa nám navráti ten hlas a my začneme spievať. Spievať ako ten Slávik pravdu do celého sveta, tú svoju pieseň, ktorá nám ladí, ktorá nás vyživuje, ktorá nám robí radosť a začneme ísť v súlade so sebou. Kam máme upriamiť pozornosť opäť na tú trpezlivosť, že toto je tiež ako keby téma tej dôvery, hej, v ten život, že všetko je v božskom načasovaní, že je tu určitý cyklus v tom živote, kedy niečo vlastne si uvedomíme, niečo púšťame, potom hej, to je toto zasiatie nejakého semiačka, potrebujem počkať, kým to vyrastie, kým sa to zhmotní, potom sa to mení neustále, taký ten cyklus, kde je všetko v súlade s nami a my potrebujeme to vnímať v tej pokore, ale zároveň vedieť, že sa to deje, hej, že tam nejdeme do toho seba obetovania, nejdeme ani do tej prílišnej snahy, len sme ako keby v tej úplnej dôvere. V dôvere v život, v seba a v každom momente komunikujem pravdu. Hej. Vyjadrujem, čo cítim. A to stačí. Aká ide podpora z hora, takže život vám takto vystelie, vykachličkuje cestu k zmene. Takže tuto vnímam u tejto tretej skupinky, že tu prichádza nejaká veľká, naozaj reálna, praktická ako keby zmena, že úplne také, že máte normálne skočiť, ako keby ten bungee jumping bez lana, ale zároveň cítim že to bude láskavé, ale veľký taký duchovný rast, duchovné prebudenie a tá cesta vlastne naozaj, že vám to tam zhora úplne, vám to tam pozlatia alebo ako ukážu tú cestu, že toto je tá zmena, ktorú potrebuješ urobiť. A zjavne to budete potrebovať ako keby tým, že tu máme ten blok toho nezhovorčivca, kedy ste možno veľakrát zamlknutý, ticho, len aby nebol konflikt, tak tu dôjde k určitému prebudeniu práve skrz tú komunikáciu, jasnú komunikáciu. Že tam prejdete obrovitánskou zmenou, že to bude len asi okolie pozerať, že čo sa s vami stalo. A jak som to vyjadrila, že okolie bude kúkať, čo sa s vami stalo, tak keď som akože táto karta, som zapýtala, že aká príde ako keby podpora od okolia, čiže z tejto ako pozemskej reality, tak práve pridala, že božská spravodlivosť. Toto je vo všeobecnosti karta, kde vlastne ten Boh nastolí proste tu, že všetko sa vyrovnáva. Tie dve jednotky, tu je Archaniel Michael, kde ako keby tým mečom presekne a dosť. A všetko sa vyladí v tom najvyššom řáde. Ale tým, že tá karta vyšla, že aký vplyv alebo aká energia vám pôjde od okolia, tak tam vnímam, že vlastne ten Boh nastolí tú spravodlivosť skrz práve to okolie, že je možné, že vy keď vlastne vyjadríte vlastne cez ten hlas, začnete vyjadrovať tú pravdu, sa prestanete bať tých konfliktov a začnete hovoriť bez strachu a otvorene dojde k obrovskému prebudeniu a zmene. A to okolie to pocíti. A vy uvidíte, kto vás z toho okolia skutočne naozaj má rád, alebo kde tam je tá pravdivosť, to súznenie, a kto skôr mal rád tú verziu vás, ktorá bola ticho, a ktorá bola nezhovorčivá, by som tak povedala, že nezdielna. Ako náhle vy začnete zdieľať, čo cítite, tak je možné, že sa to nejakým ľuďom nebude vo vašom okolí páčiť, lebo už nebudete pre nich ako keby vyhovujúci, pre niečo už im to nebude vyhovovať. A to je práve tá božská spravodlivosť, že sa to tam celé nastolí v tej najväčšej spravodlivosti pre vás. To, čo má byť pri vás, to pri vás zostane. Čo nemá byť pri vás,
prirodzene od vás odíde, ani sa o to nemusíte snažiť. A to je to, čo potrebujete vnímať, že toto sa deje prirodzene a je to pre vaše najvyššie dobro. A kam to celé smeruje? Vaša múdrosť. Proste budete vedieť, že ja som tá láska, ja som to svetlo, ja som tá pravda, ten Kristus vo mne vlastne žije a ja skrz neho môžem zdieľať, vyjadrovať otvorene, bez strachu, pretože ja viem. Lebo prečo je niekto nezhovorčivý? Pretože vlastne má strach. Hej? Má strach, že ako keby nebola tam tá integrita vlastná. A práve to vedie do toho, že ja som súčasťou všetkého a všetko je zároveň som ja. Hej. Všetko je prepojené, všetko je v tej jednote a tým pádom nemám dôvod mať strach komunikovať otvorene. Ešte sa spýtame šamanských kariet, z čoho to teda vychádza. Z potreby rovnováhy. Hej. Takže my vlastne potrebujeme v tej rovnováhe komunikovať aj počúvať. Bez strachu a otvorene. Alebo kam máme upriamiť pozornosť, alebo čo sa aktuálne vlastne v nás deje. Pomalu, ale iste. Zase tu máme vlastne s tou trpezlivosťou, s božskou spravodlivosťou, v božskom načasovaní. Pomalu, ale iste kráčate po tej ceste zmeny, len dôverujte, že sa všetko vyrovnáva. Jediné, čo potrebujete, začať hovoriť, komunikovať otvorene to, čo cítite, čo je vaša pravda. A na konci vás čaká vaše plné vedomie vás a vašej múdrosti. Takže teda kam to smeruje vnútorná cesta. Je to vlastne tá najposvetnejšia cesta. A zase to je tá cesta, aj to je cesta prebudenie. Čiže opäť ako keby nám hovorí, že určitá vlastne tá zmena, tá cesta, po ktorej kráčate, ktorá je nevyhnutná a potrebujete ako keby v tej ľavej bráne pustiť ten strach z tej zmeny. Pustiť ten strach, kráčať po tej ceste, ktorá prinesie určité zmeny. Hej. Ale vy dôverujte, že všetko je v božskej spravodlivosti. Všetko sa pomalu, ale iste dáva do tej rovnováhy a pre vás, aby vy ste mohli vlastne byť nositeľom vlastne tej bezpodmienečnej lásky a tej múdrosti v sebe. Tak ďakujem vám krásne aj za vypočutie tohto tretieho výkladu. Verím, že vám možno priniesli tieto výklady nejaký konkrétnejší vhľad, čo presne máte zanechať za tou ľavou bránou a vstúpiť do nového života, do novej brány, už bez týchto vlastne strachov, či už komunikovať pravdu, či už mať to otvorené srdce, alebo žiť tú pravdu, ktorá ladí s vami. Krásnu integráciu, krásny prechod z ľavej brány vám želám. Majte sa krásne.